Tlieskali sme im po večeroch, ďakovali sme im v televíznych debatách a sľubovali sme im extra odmeny za ich nadprácu. Zdravotné sestry, ošetrovateľky, opatrovateľky či komunitné pracovníčky. Toto všetko sú ženy, ktorých práca je častokrát podceňovaná. Ich význam sme si naozaj uvedomili až počas tejto koronakrízy. A práve vďaka týmto ženám sme mali cez tie letné mesiace príležitosť prichystať sa na tú druhú vlnu, aby sme teraz nečelili panike a chaosu týchto dní. No a nezabúdajme, že tieto ženy sú aj matkami. Deti, ktoré ich denne potrebujú. A sú to aj dcery rodičov, ktorí sú na ich pomoc často absolútne odkázaní. Napriek tomu je práca práve týchto žien častokrát nedocenená a rozhodne zle platená. Existuje na Slovensku mnoho príkladov, kedy plat práve týchto žien nepresahuje dvojnásobok minimálnej mzdy na Slovensku. Áno, podľa Svetovej zdravotníckej organizácie vyše 70% všetkých pracujúcich v zdravotníckom sektore či sociálnych službách tvoríme práve my ženy. A má to ešte aj iný rozmer. Zo všetkých ľudí na Slovensku, ktorí zarábajú minimálnu mzdu, tvoria ženy až 2/3. Napriek tomu každý deň sledujeme mužov, politikov robiť dôležité rozhodnutia za ženy. Je naozaj na čase začať riešiť dôležité témy namiesto tých zástupných. Odteraz hovoríme, že my, ženy, to nenecháme len tak. Lebo sme to my ženy, ktorých sa to priamo dotýka. Chcel by som tiež ako tvorcov upozorniť, že ja nie som teda žena. Ale ako fandím vám.